Nezvratnosť smrti. Jedna z najspravodlivejších vecí na svete je, že každý raz zomrie. Či už bohatý alebo chudobný, smrti sa nevyhne nikto. Čas nie je na našej strane. Nie je to otázka pravdepodobnosti, ale času. Na čo teda žijeme celý život? Má život zmysel? Niekto by povedal, že život nemá žiadny význam. Po 3 generáciách na vás zabudne 99% ľudí. Človek zomiera 3-krát. Keď jeho srdce prestane byť. Keď zmizne posledný človek, čo si na ňo pamätal. A naposledy, keď zmiznú všetky stopy po jeho existencii. Bohatstvo nič neznamená. Ani veľký majetok si so sebou nevezmete. Čo je skutočne dôležité, je to, čo zažijete počas svojho života. Život je príliš krátky na to, aby sme sa trápili drobnosťami alebo sa trestali za chyby iných. Čas letí, aj keď s vami život nezaobchádza dobre. Vážte si sami seba a užívajte si každý moment. Keď sa o milióny rokov pozrú ľudia na hviezdy, všetko, čo dnes poznáme, bude preč. Tak žite život, ktorý má pre vás hodnotu.